Prečo prichádzajú choroby? Odpoveď je úplne jednoduchá. Aby nás konečne dokopali tam, kde máme byť. Koho tam máme stretnúť a v poslednom rade, kým sa tam máme sami stať. Čo mi toto trvalo, kým som to ja v živote pochopil. Že z choroby ma dostane úplne iné myslenie, ako ma do nej dostalo. Že jediné, čo po mne chce, chce, aby sme sa pohli z miesta. Z práce, ktorá nás nenaplňa. Zo vzťahu, ktorý nás ťahá dole, z miesta bývania, kde sa už necítime dobre a tak ďalej. Ak príznaky bolesti potlačíme tabletkami a nerobíme potrebné zmeny, teda zostávame stať na mieste, príznaky sa zhoršujú. Náš zdravotný stav sa zhoršuje. A to, čo bolo na začiatku takéto malé, je o pár rokov obrovské. Začalo to jedným problémom a následným potláčaním a neriešením sú už z toho 3 ďalšie. Kým nezačneme robiť zmeny v našom živote, ktoré choroby po nás chcú, ostaneme chorí. A aj o tomto píšem vo svojej knihe Ako sa uzdraviť, ktorú si môžete kúpiť na mojej stránke.